volám sa Peter a na túto školu som prišiel po skončení vysokej školy v roku 1977. Skôr bol som tu tak 2-3 týždne, šiel som na vojnu a po vojne som sa vrátil a spolu aj mojou manželkou terajšou sme tu začali učiť. Vyučoval som matematiku, chémiu a sem tam aj telocvik, keď bol tu pán riaditeľ Kout a pán zástupca riaditeľa Kiš. Ročky utekali a ja som získaval určité nejaké skúsenosti. Pán Kout išiel do dôchodku, prišiel tu nový riaditeľ, chodili sme spolu potom s deťmi na výlety, buď do Prahy alebo do Slopnic. Inak v tých Slopniciach sa mi veľmi páčilo, boli tam priatelia, vedeli sme sa porozprávať, pohodili nás po Prahe. No a ak čas ubiehal, prišla revolúcia, no a mňa v roku 1991 zvolili za riaditeľa. Predtým ešte, ale ja bol som zástupca riaditeľa, preto lebo bol tu riaditeľ pán Kiš, tak jednu som zástupca, potom išiel preč a ja som zobral miesto riaditeľa. Zástupkyňa bola slečna Kečková, snažili sme sa tu robiť, čo sa dalo. Vtedy bolo tak, že bolo tých peňazí menej, tak sme to len tak, ako tak sa dalo, prežívali. Ale neskôr, keď sme sa dostali pod kraj, tak sme niečo vedeli aj stadiaľ dostať. No, nebolo toho veľa, ale snažili sme sa. Prvé, čo sme vedeli od nich dostať, bolo to, že sme vymenili všetky radiátory v škole. Povedali nám, že majú vydržať 100 rokov, tak dúfam, že ďalších 50 rokov, keď dožijeme a bude sa oslavať storočí, sa ešte budú. Ale viacej sa nám nepodarilo, až potom, keď sme získali právnu subjektivitu s terajšou pani riaditeľkou, ktorá vtedy bola zástupkyňa, sme to spustili, ak sa povie, na plné brátky a peniaze, ktoré sme si stále usporili, že sme niečo spravili. Musím povedať, že my sme boli prvá škola, vtedy ešte vo veľkom okrese, keď ešte Kežmark patril pod Poprad, kde bola počítačová strieda. Dokonca, keď sme tu zavolali všetkých učiteľov a všetkých riaditeľov z okolitých škôl, tak nám trochu aj závideli a rodičia, ktorí boli pozrieť, tak povedali, že musia nútiť svojich riaditeľov, že by to spravili. A napríklad Popradská škola takto otvorila o pol roka na základe toho, že videli, že v Spišskom Šťavníku sa nám to podarilo. Za túto robotu treba poďakovať hlavne pánovi inžinieri Martinkovi, pretože on nám v tomto veľmi pomohol a to vlastne bola aj jeho nápad, a sme to spustili. Potom prišla plinofikácia obce, no a my sme museli zabezpečiť nové kotly. To tiež bola pekná investícia, ale sme to spustili, urobili a odtedy škola je plinofikovaná. Môžem povedať, že tie kotle už tu nie sú v takom stave, ako boli preto, lebo boli prerábané, lebo už boli staré, vydržali asi 13-14 rokov, tak potom sme ich museli prerábať, takže teraz sú zase také zánovné, takže by mali zase takých 10-15 rokov vydržať. Ďalej, čo sme porobili, bola jedáleň.
Jedálne bola v dosť katastrofálnom stave a tam tiež sme urobili plynofikáciu, urobili sme nový vodovod, zaviedli sme teplú vodu. Skrátka, urobili sme ho a nalili sme ho trochu na vyššiu úroveň, preto lebo bolo treba tam tie rôzne zariadenia z nerezového materiálu, to sme všetko vybavili, tak aj tam sa nám to trochu podarilo. Svet je ako neustále sa točiaci kruh radosti, fantázie a krásy. Ich neutichajúca túžba po neustálom objavovaní nás dospelých núti zamyslieť sa, kedy sa to v nás stratilo. Kedy sme prestali byť deťmi a nechali sa oklamať, že detstvo je len určitá časť života, ohraničená číslom. Na pódium prichádza tanečná skupina Active 8, ktorá si pod vedením pani magisterky Ivany Martinkovej pripravila tanečnú choreografiu s názvom Nemalý zázrak. S'il vous plaît, dessinez-moi un mouton. Suis-moi, là où je sais où, suis-moi. Et si je suis pas, suis-moi, là où on niche le bout. Suis-moi, on y est presque, suis-moi, là où rien me presse, suis-moi. Et black music, voilà. On se pose, c'est si bon quand on se pose. Plus de questions et qu'on ose ouvrir enfin les bras. On se perd, c'est si bon quand on se perd. Sans cette espèce de repère qui nous repère même pas. C'est si bon quand on se parle. Suis-moi, qui suis-je, le sais-tu? Suis-moi, ton sourire salut, suis-moi. Et si moi c'était toi? Suis-moi, et si on s'allie, suis-moi. En sueur, on suit, suis-moi. De ci, là, vas-y là. Se peut, c'est si bon quand ça se peut. Que qui peut plus peut mieux, mieux que qui mieux que quoi. Split, c'est si bon quand on split, devine que la pluie pleure aussi de joie. C'est si bon quand on se parle. Si on y suit,
ciel est invisible aux yeux de ceux qui ne rêvent pas d'impossible. J'ai dans le cœur le doux parfum de la rose que tu y as fait naître un matin. Sur le chemin, j'ai rencontré un renard qui voulait être apprivoisé. Il m'a confié un doux secret et j'ai enfin compris que tu m'aimais. Tu as la clé de mon jardin et ton sourire est dans chacun de mes dessins. J'ai dans le cœur le doux parfum de la rose que tu as fait naître un matin. Et dans le ciel immense de millions d'étoiles, je sais que ta rose m'attend au ciel. J'attends, on m'attend, une envolée d'hirondelles. Une envolée d'hirondelles. Potom ale počet žiakov sa zväčšoval, tak bolo treba druhú počítačovú učebňu. Tu sa nám podarilo urobiť skoro zadarmo, myslím ako tú miesto zadarmo, lebo tie počítače potom museli kúpiť, ale tú miesto sme urobili skoro zadarmo, preto lebo každý, kto sem prišiel, nejaká firma niečo robiť, tak som im dal porobiť, až nakoniec sme z uhliarne, kde bol predtým uhol, sme urobili, kde bolo predtým uhlie, sme urobili počítačovú učebňu. Za čo treba zase poďakovať Marošovi Javorskému, preto lebo dal tomu on taký, by som povedal, obraz a hlavne veľa času venoval tomu, aby to bolo v takom stave, ako je. Takže zabezpečili sme školu aj počítačmi a tou technikou, ako sú kopírky a také veci. A to znamená, že teraz to ide celkom dobre, preto lebo a tie kopírky sa nám potom mám to povedať, odplatilo kúpiť, preto lebo v jeden čas neboli učebnice, tak sme to všetko museli kopírovať. Vtedy sme aj hodne papieru spotrebovali, aj teraz sa spotrebovalo, počítam hodne papieru, ale vlastne teraz deti dostávajú všetko na stôl, nemusia prepisovať ako niekedy, muselo sa písať a opisovať z tabule. No, ono to pokračovali sme ďalej, urobili potom v spolupráci s obecným úradom, sa urobila strecha a takisto sa zateplila budova, tak je v takom stave ako teraz a tým pádom sme ju dostali trochu zase na vyššiu úroveň, ale tiež bolo treba urobiť aj odpad. Ten odpad bol úplne zarasený koreňmi stromov, čo sú okolo školy, tak aj to sme udali urobiť a teraz je to všetko vyriešené. Podľa toho, jedine, čo sa, ako musím priznať, mi nepodarilo ako dotiahnuť do konca, ale chvála Bohu, podarilo sa to ešte pani riaditeľke, bola prístavba, ktorá vlastne tu špatila, ale pani terajšia riaditeľka
si dala k srdcu a pekne to spravila, za čo tiež ju treba pochváliť, že vlastne pokračuje v tejto práci. Takto som tu bol tých 23 rokov, hodne žiakov, ktorých stretávam v Poprade. Som rád, že ich vidím a že pracujú. Som na nich hrdý, že sme vychovali také deti. Musím poznamenať jednu vec, že tu v Šťavníku sú dobrí ľudia. Dobre som si vedel rozumieť s rodičmi, vedel som si rozumieť veľmi dobre s pracovníkmi obecného úradu, s poslancami. Vždy samozrejme nebolo to také jednoduché, ako tu rozprávam, ale po určitej výmene názorov sme vždy došli nejakému presvedčeniu, nejakému cieľu, ktorý sme potom snažili sa naplniť. Ja veľmi ďakujem obci Spišský Šťavník, že som tu bol, že som tu mohol medzi vami byť, lebo fakt už sa počítam ako za Šťavničana, tak preto pozdravím všetkých Šťavničanov, aby do tejto školy posielali deti ďalších 50 rokov a aby táto škola zase prekvitala, ako prekvitala doteraz aj v budúcnosti. Teraz som na dôchodku, sem tam prídem pozrieť, ako sa pani riaditeľke novej darí. Vidím, že sa jej to darí výborne a preto som rád, že vlastne pokračuje nielen mojej, ale aj pánovi Kušovej práci. Nakoniec ešte by som chcel dodať, že prajem tejto škole, aby mala ďalších 50 rokov dobrých učiteľov a tiež dobrých žiakov.